Čaute. Tu som ja, ideme hrať Rika, ideme hrať Robo Rumble. A je tu so mnou to? Paťko. Tu nadáva, môžete vidieť, že je Dynamite Songpin tutorial, mundial. Už tak mu to nevyšlo, ale to nevadí. Preto sme popiči. Kúsok to skipnem, lebo ten začiatok je nudný. Čaute, už tu máme veľkého robota. Aha, neviem, Odejme toho veľkého robota, prečo? ale čakaj, privolaj ho tu. Už nemám Čakaj, počkaj. Už mi malo, poďme, Paťo. OK. Ešte 3 hity a mám hity. Dobre, priskipujem to, že by to do 30. sekundy. Hit? Máme to 30. Čiki bingy! Musím sa nahilovať. Čakaj, dáme ešte Davidžan. Dobre, dáme. Pomoc! Čo? Zapíšaj žlutý. Dobre, čakaj, ešte musím dať Davidžan. A ja mám Epic. Určite! Hit, ty kokos. Mythic? Poď. No, dobre. Gadžetka. Na spajka. Ideme ešte jedno kolo. Sme v Insane 3. Ja mám tu najlepšie. Insane V i to je 6. Ja mám... Ideme Insane 2. Takže... dobre, preskipujeme to. Už ideme hrať. Prepačte ľudia, ale som zabudol nahrávať. Dali sme bossa teraz. A mám pre vás návrh, keď tu dáte 15 lajkov, tak dáme ochutnávalku alebo nejakú challenge, myslíme, že kto sa napríklad prvý zasmeje, tak bude... Kto sa prvý dosere, tak ochutná také štiplavé čili, čo je dosť štiplavé. Vysvetlím daj a posunúť. Tak čaute. Toto bol tak iba 2 hry krátke Robo Rumble. Akože, no, vydarila sa nám jedna hra, ale aj nevydarila. Takže dávajte lajky a odbery. Zdieľajte video. Čau. A subscribe!